Ahojte. Dnes vám poviem o sebe a láske, keďže o nej veľa píšem a myslím si, že je základom akéhokoľvek vzťahu, pretože to, čo mám v sebe, to dávam aj na vonok a následne mi to potom to okolie vracia. A keď v sebe nemám dostatok lásky, tak nemám čo od toho okolia ani dostať, keďže mu nemám čo dať, pochopiteľne. Láska ako taká je náklonnosť alebo pozitívny vzťah k niekomu alebo k niečomu. A sebaláska je pozitívny vzťah alebo náklonnosť k sebe. Už možno teraz si viete odpovedať, nakoľko máte pozitívny vzťah k sebe a nakoľko máte radi sami seba, pretože je to, vyslovene je to o tom, ako veľmi chcete sami so sebou byť a ako veľmi máte radi sami seba. Či vám je príjemné počúvať sa, prezentovať sa alebo robiť veci niektoré, alebo vám to príjemné nie je. My ako deti sa narodíme s absolútnou láskou ku všetkému, čo sa nám deje, pretože všetko nás fascinuje, všetko chceme vyskúšať, ochutnať, zažiť. Až dokým nie sme zastavení našimi prvými učiteľmi, našimi najväčšími bohmi, a to sú naši rodičia. A oni nás v dobrom usmerňujú, v dobrom nám zakazujú, čo môžeme a čo nemôžeme, učia nás, čo je správne a čo nie je správne. Je to v poriadku, robia to z lásky k nám, robia to preto, aby z nás vychovali dobrých ľudí a dobrých členov spoločnosti. Čo je však na tom zlé, a oni to bohužiaľ nevedia, že potlačajú naše pocity. Pretože my ako deti, keď máme pocit, že chceme niečo ochutnať alebo chceme niekam ísť a je nám to zakázané, tak nám vlastne je potlačený ten pocit, taká tá naša intuícia alebo to naše také vedenie, že tam by sme mali ísť. Ak chcem ochutnať piesok a povedia mi rodičia, že to nie je správne, že to sa nie je, tak proste to síce neochutnám, lebo ich posluchnem, lebo im dôverujem, ale je vo mne niečo akoby potlačené vtedy. Lebo je mi odobratá tá sloboda a voľba rozhodnutia, či to ochutnám alebo nie. No a túto výbavu si potom prenášam aj do dospelého veku. Je to presne tak, že v detstve neboli podporené naše pocity, neboli vypočuté a neboli sme slobodní v tom, čo cítime, lebo sa to niekomu nepáčilo a tým pádom sa spochybňujeme aj v dospelosti. No a sebaláska je presne to, či sme v súlade so svojimi pocitmi. Či robíme to, čo nás baví, či to, čo robíme, nás naplňa energiou alebo nám to tú energiu berie, alebo a robíme to z lásky, z radosti, alebo preto, lebo sa to od nás očakáva a preto, lebo sa to má. Keď robíme veci z lásky, tak nám idú veľmi ľahko, aj nás bavia, aj nás naplňajú energiou. Keď robíme veci z donútenia, tak nám tú energiu práve naopak odčerpávajú, necítime sa v tých situáciách veľmi dobre a keď sa v tých situáciách necítime dobre, tak sa zvykneme za to kritizovať, pretože sme boli ako deti naučení takej tej podmienečnej láske, že toto dobre dievčatá nerobia, takto sa správni chlapci nechovajú, chlapi neplačú, takto sa v reštaurácii nespráva, ak to chceš niekam dotiahnuť, musíš sa učiť a podobne. A v podstate nám bolo nenápadne podsúvané, že keď nerobíme to, čo sa od nás čaká, tak nie sme dosť dobrí a vyslúžime si za to akurát tak krik, nadávky, nejaké obmedzenia, tresty alebo čokoľvek proste negatívne, čo nás zase len akoby odstrčí, potlačí do úzadia a tak ďalej. Preto máme teraz tendenciu v dospelosti sa spochybňovať a potrebujeme často od okolia potvrdenie, že to, čo robíme, robíme dobre, že je to správne, že s tým súhlasia. Nepýtame sa sami seba, či nám to vyhovuje, či je to pre nás dobré. My sa pýtame druhých, či je to dobré. Nepočúvame seba a svoje pocity, nie sme v súlade s tým, čo my by sme chceli a čo si my o tom myslíme, alebo čo my k tomu cítime, ale potrebujeme to potvrdenie od okolia. Práve preto, lebo v detstve nám tá sebaláska nebola akoby ukázaná, nebola v nás podporená. To prejavovanie pocitov je tá sebaláska, že môžem prejaviť slobodne, že tu nechcem byť, s týmto človekom sa nechcem rozprávať, tomuto človeku ja nechcem povedať básničku. Ale rodičia nás nútili, nepočúvali naše pocity, nedovolili nám, aby sme boli slobodní v tom, čo cítime. A preto dnes nie sme naučení slobodne prejavovať svoj názor. Lebo sebaláska súvisí so slobodou. Je to naozaj aj o tom, že dokážem slobodne povedať nie a nemať pri tom výčitky. Áno? Lebo keď niečo nechcem, tak ja sa to bojím povedať, lebo ma druhý za to odsúdia, budú si myslieť, že som nevďačná, alebo že som neférová, alebo oni pre mňa niečo robia a tak ďalej. A pritom to tak nie je, ja len proste počúvam svoj pocit, niečo sa mi nepáči, tak tam nechcem ísť, alebo sa toho bojím, tak tam nepôjdem. A keď sami seba potlačíme a prekonáme tento pocit, že niečo nechcem, napriek tomu tam idem, tak sa tam necítime dobre,
A ešte máme potom tendenciu si aj vyčítať, že sme my tí zlí, my sme tí hlúpi, lebo všetkých ostatných to baví a teší a práve nás nie. A že my sme tí vadní. Ale tak to nie je. My nie sme vadní za to, že sa nám niečo nepáči. Naša sebaláska sa prejavuje aj v tom, ako seba vnímame práve v takýchto situáciách, ktoré nám nevyhovujú, alebo sa v nich necítime dobre. Ak sa obviňujeme, kritizujeme a nadávame sami sebe v duchu, že sme hlúpi, zlí, nedobrí proste, tak sa nemáme dostatočne radi, nemáme sami seba prijatých a znehodnocujeme sami seba vo vlastných očiach. Ak naopak v takejto situácii sami seba podporíme a povieme si, dobre, vyskúšala si, napriek tomu to nie je tvoja parketa, tak to nebudeš ďalej robiť a nebudeme sa za to ale odsudzovať, tak sme na tej dobrej ceste. Je to prejav našej lásky k nám samým. Ja aj s klientmi často rozoberám túto tému a skôr sa ich snažím naviesť na to, keď už nevedia, alebo ja im neviem vysvetliť dostatočne, čo je ten prejav lásky k sebe samému, tak je to ako keď sa správate k malému dieťaťu. Keď to dieťa je neisté a bojí sa niečoho, tak vy mu nenadáte, nepoviete mu, že je hlúpe, sprosté, zlé. Práve naopak, snažíte sa ho podporiť, povzbudiť, dať mu tú silu, aby to zvládlo, aby to skúsilo, a keď nie, tak mu poviete, dobre, tak skúsiš na budúce, ak sa ti bude chcieť. Prečo to nerobíme aj pre seba? Lebo sme dospelí. Lebo sme zabudli byť deťmi. Lebo si myslíme, že ako dospelí už máme vedieť všetko, že máme zvládať veci a proste na čo sú nám nejaké city, na čo sú nám nejaké pocity. Dôležité je to, čo za nami vidno. Tie naše výkony, zarobené peniaze, postavenie, status, auto, byt. To je dôležité, lebo sme dospelí. Áno, sme vekom, aj skúsenosťami. Ale tie deti malé sú v nás stále. Oni stále potrebujú pochváliť, povzbudiť. Stále sú proste situácie, ktoré možno nezvládame až tak, ako by sme chceli, ale to nie je to, že sme zlí, že sme horší. My nepotrebujeme byť dokonalí na to, aby sme uznali sami seba ako dosť dobrých. My sme dobrí takí, akí sme a nie sme tu všetci na všetko. Nepotrebujeme všetci vedieť všetko, veď to by bola nuda. Môžeme vedieť niečo a ten druhý vie zase niečo iné, ako celok sme dokonalí a proste sa doplňame. Treba to brať tak. Netreba sa kritizovať za to, čo nevieme. Netreba sa podceňovať za to, že niečo nezvládame. Treba sa mať rád aj v takýchto situáciách, ktoré nám nie sú úplne komfortné, ktoré napríklad úplne nezvládame, ale netreba sa za ne obviňovať ani cítiť horšie. Lebo sa to proste stáva, tak nevadí. Aj to je naša súčasť. To sú dva také základné teda prejavy zdej seba lásky. To, ako počúvame svoje pocity, ako žijeme v súlade so sebou a ako sa k sebe správame, keď sme v situácii, ktorá nám nie je príjemná, keď ju nezvládame alebo ju nevieme ovládnuť. Ak sa v tých situáciách k sebe správame láskavo, tak sme na dobrej ceste a máme sa dosť radi. Ak ale sa kritizujeme a podceňujeme, tak sa radi nemáme. Preto sa potom nečudujme, že nás kritizuje okolie. Nečudujme sa, že nedostávame dostatočne veľa pochvál od ostatných, pretože nie je čo chváliť. Keď my sami seba znehodnocujeme a vyžarujeme sa u seba tú neistotu, tak aj to okolie tú neistotu z nás cíti a nemá potrebu nás chváliť. Na čo? Ja môžem dostať len to, čo už mám. A môžem dať len to, čo už mám. Takže pokiaľ to v sebe nemáte, tak to ani nedostanete. Nedostanete ani uznanie, ani lásku, ani pochvalu, pokiaľ vy sami voči sebe tento pocit a cit nemáte. To je sebaláska. Dúfam, že som vám to trošku objasnila. Dúfam, že vám je to trošku jasnejšie. Ak nie, tak kľudne mi napíšte. Ja o tom natočím alebo napíšem znova. Ja o sebaláske dokážem rozprávať strašne veľa, pretože je fakt pre mňa veľmi dôležitá. Ale nie je jednoduché sa začať mať rád, lebo sme na to neboli naučení. A strašne by som si priala, aby bolo viacej ľudí, ktorí sa radi majú, ktorým záleží na svojich vlastných pocitoch a idú v súlade s tým, čo chcú. Ďakujem vám, ahojte.